Konec jazdy, konec zábavy, game over. Všetkým pekne ďakujem a dúfam, že ste si jazdu naplno užili. Ale na čase už miesta, preto ja to ďalšiu, tak vidím dole, to vám vstupen do výstočky, pripravíme sa. To ich nemá urýchlenie zákupy, pokladní veľhodné atrakcie. I tým, oh my god, vám všetkých veľa.